Zdravím vás, som Matej z týmu Rockwool. V predchádzajúcom videu som vám ukazoval, ako najprv pripraviť stenu pre montáž izolácie. Teraz sa už pustíme do samotnej montáže izolácie. Najskôr si vyznačíme rovinu sokla, teda miesto, odkiaľ začíname lepiť izolačné dosky. Priemerná výška sokla je zhruba 30 až 40 cm. V našom prípade je to 40 cm a túto výšku si poznačíme na stenu. Máme poznačené, teraz si podľa vodováhy narysujeme čiaru. Poznačili sme si tak celkovú výšku sokla. Teraz sa pustíme do montáže zakladacej lišty, na ktorej založíme prvý rad izolácie lepením na stenu. Zvolili sme si takú zakladaciu lištu. Hliníkový profil v tvare písmena U, ktorý sa namontuje priamo na stenu. Aké nástroje budeme k montáži tejto lišty potrebovať? Vrtačku, kotvy do muriva, kladivo a to je všetko. Čím začneme? Priložíme lištu k stene. Máme ju priloženú, vyvrtáme otvor. Doklepneme kladivom. Otvor sme vyvrtali, vložíme kotvu do muriva. Opäť doklepneme kladivom. Potom ďalšiu kotvu. A teraz už poslednú. Na takto pripravenú zakladaciu lištu môžeme položiť prvú izolačnú dosku s lepidlom. Čo je však veľmi dôležité, aby táto zakladacia lišta bola zvolená podľa hrúbky fasádnej izolácie. Pri montáži zakladacej lišty sme narazili na prvý problém, ktorým je vonkajší roh steny. Ako si s tým poradíme? Pozrite sa, zakladaciu lištu pristrihneme z jednej a aj z druhej strany pod uhlom 45 stupňov. Ohneme, zlomíme a priložíme k stene. Samozrejme, predtým si musíme poznačiť výšku sokla i z tejto strany steny tak, aby sme dodržali rovinu. Takto pristrihnutú lištu môžeme teraz pripevniť k stene. Máme vyvrtaný otvor. Vložíme kotvu. Jedna kotva je pripevnená. Teraz máme zakladaciu lištu pripravenú k montáži izolácie na rohu steny.